Často dostávam otázky typu, že prečo som plešatý. Prípadne prečo sa striham nakrátko. Najlepšia vec, s ktorou sa stretávam je, že kým máš vlasy, tak si ich uži. Čo si mám, bracho, na vlasoch užívať? Keď som bol mladší, tak som nosil dlhé vlasy, ofinu. A už asi vyše 10 rokov sa striham sám, normálne hlavu. Aj keď som nosil dlhšie vlasy, už som sa strihal sám. No a jeden deň som chytil strojček a omylom som si zabudol zmeniť veľkosť. Tak som si vlastne ostrihal na veľkosť bokov, čiže na krátko. Tedy každé ráno som sa zobudil, musel som si hlavu umyť, musel som si vyfénovať do boku, aby to nejak vyzeralo. Nie každé ráno sa zobudím, vyzerám úplne rovnako. Dám si v zime čiapku, vyzerám úplne rovnako. Na záver si to samozrejme ešte musíš otrieť krémikom, aby sa ti hlava poriadne leskla. Keď sa budem 60-ke nudiť, tak si zaletím do Turecka a vrátim sa ako Boris Kolár.